Na piesku visku príde chlapík k žene a hovorí, že to či, či, sú tie deti? A žena hovorí moje. ako sa volajú? Joško. Ale všetkých 5 chlapcov sa volá Joško, hej. no to sú vaše deti, hej. No a keď ich voláte na obed, ako ich voláte? Podľa priezviska. <lávodný> <lávodný> Nebolila hlava.